Dobre, mám Draven, vieš, toto by mohla byť aj milión hra. Kurva, ja som mal zabudnúť na Chucka, vidíte, lebo to sú si milia. Takže nemám setup, mám Karthusa a Rambla, toto by sa nemal brať milia, ale by som zbral niečo ako Nautilus. Počkaj, ja zoberiem, akože nie, to, nevyzerá to dobrá, ne, musím zobrať nejaký setup, zoberiem kľudne zase Nautilusa. Ja som vždy začínal jazdiť cestou do Billy, kde si typek začal kúpiť pitia a velo. Vieš, to môže byť, on niekedy si vybehne. Minule mu volal kuriér, že má zasilku, tak normálne mi musel povedať, že musím ísť ku mne domov. Počúvaj, ja som došiel na nejaký sídlisko, ty kokot, počúvaj, na sídlisko, ja vykúkaný ako kokot, za mnou tri autá. A on, že tuto zaparkujte, že zacúvame. A ja, že ako? Že však ja budem parkovať 10 minút, ty za mnou normálne vystúpia, zabijú ma. A on, že no dobre, zobral mi volant a zaparkoval. A normálne, že vedel, že som piči, normálne, keď som sa pozrel do sveťaku a vidím, že tri auta za mnou, prečo dobre. Že môžeš, že zaparkoval za mňa, ty kokot, aby vybehol kuriérovi zobrať zásilky 4. Dobre, idem asi glacial tento matchup, lebo som celkom strong. Dobre, takto. Kamož na záverečkách potkal traktora a instruktor zádol, tak ho předjeď. No tak čo, tak pozrieš, či niekto ide, dáš smerovku, dupneš na 80. Predbiehneš. Dáš smerovku. Asi chillé, čo? To je problém odbehnúť traktor? Podľa mňa není, je? Ale akože nie som ešte expert, však traktor je tak 40, no a? Však hovorím, že kto najebieš 80 a odbehneš traktor za sekundu. Ale musíš pozrieť za seba a pred seba, no či niekto ide. A ideálne, že na plnej čiare ho odbehnúť. Povedzte výčet. Dobre, pome Draven. Pome. A ja by som chcel nejaký hukec dať. Level 2, pome. Ešte tohto miliona. Nie sú tiež dvojky, ale... Actually, oni sú až teraz dvojky, ale jeba lul, takže vyhrávam tento trec. Dobre. Odbec. Nie, čo robíš? To je blázon. Ale môj Draven sa pojebal v hlave. My bad, fakt? Okej, okay, Karthus má... No kurva, Karthus. No kurva. No kurva, Karthus. Dobre, Chaco Favrin po sedge jungle, lebo skipol campy. No, bude na bote. Ty si piče lobanka. Tak ty máš šťastie normálne, že od kokota. Ten Karthus to nedal, no chalani o zvore. Ajde no. A tak nezabudnem, že som master tier hre, takže asi musím si na to zvyknúť, že som s kokotmi. Ale to je matchmaking, vieš, jednu hru hráš proti 10 challengerom, ďalšiu hráš dia jedna. To je proste League of Legends matchmaking. To Chaco je furt botside, takže teraz si musím dávať bacha. Chaco teraz do farby botside campy a Karthus mu bere topside, Karthus sa hrá celkom pohodičko, čo sa týka counter junglingu. Takže teraz musím dať trošku relaxácie. Ale bacha, Chaco tu môže byť stále. OK, ak to je Chaco, tak je to piči, flipujem to. Hopla. No, Chaco bol na tope. Akože asi už mňa nemal dovolby na bote. Dobre, nice. Lulu má timer mi, takže by som mu to mal povedať. V tú hru pôjdem aké boty, asi tiež Yonky. Ten minion akurát umrel, ja som to tak vytimoval. To bol actually sick, to ste videli ty kokot? Ten typek netušil, on že som zamený ono, chillax a zrazu dead. 20 CS head na bote ty kokot, to je dobré. No že na bote je Chaco, on že aj Karthus, takže... No musím túto wave crashnúť, Chaco to môže byť, takže budem sa snažiť fokusovať na wave. Keď ale uvidím nejaký dobrý window, musím ísť recall, to teraz Herald je za 20, takže budem hrať Heralda. Tá babanka je noob, kámo, toto je fakt master tier. Bude, no jebňu. Dobre. Dovidenia. Ale Herald je čo? Chaco ho tam zajebáva? Rambo ho tam neumrie na viena, akože idem mu pomôcť, lebo Chaco to Rambo je tragédia kokoc. Rambo je v piči, tak rýchlo Heralda. Jinx ha overrotatela, ale máme Heralda, že mal fame ulti, takže baka. Dobre, ešte sme ho stihli zvorať. Čo robí ten Karthus? Kam to dával tú bombu prvú? Dobre, Karthus je nafidený, to nebolo až také zlé, že tento Malphite nám dal kill. Okej, okej! To sa ma aj neviem, čo som spravil, chalani, vidie to. Táto, táto! Čak Ignite má, bože, on je taký tupec, kamarát. Bože môj, on normálne nemá oči. Ako neviem, čo som spravil, chalani, ale to bolo, že insane. Toto je v piči, ale nedávame hrať na bot, piči. Locket aj túto hru? Túto hru to nevyzerá na Locket, túto hru to vyzerá na Immune Shroud, lebo túto hru nechcem hrať, chcem hrať rýchle fighty, mám Draven na Karthusa, Drumbla. Rýchle one shot je to, co potrebujú. Ale botlinku by som akože strašne rozbiť, lenže tí kokoti... Ten Draven púča každú wave, neviem, neviem, mohol by bounce už aj jednu wave. Don't dive guys, don't dive, don't dive, to oni tu baitujú. Dobre, sorry, musím divenúť. Ja som piči. Kurva, ja som mal v hlave démona. Ja som vedel, že mám divovať, ale nejaký démon mi proste povedal, že choď. Škámo, nebuď pusy, choď, skurvení démoni. Niekedy tí hlavé démoni sú strašne nebezpeční. Dobre, iba Herald Proc, to je good enough. Pome, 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 pome.
Dobrý deň, Alfajte. Tam ten je ale rýchly ako kokot. Dobre, ale jeden, ne? Kurva, to mi nehovor, že musí dať ulti. Dobre, už som sa zľakol, že tento gnar to normálne, že nejako doliebe. Dobre, dám nejakú River Vision základnú a môžem ísť back. Alebo až teoreticky nemusím... A môžem, mám aj tam mytický a za 40 sekúnd hral. Čiže ideme do piče. Môžem čo takto vardu, idem do kokota. Actually, toto je play jak hajzel. Dovidenia. Dobre, my to top môžeme hrať. Nelo by sa mi ale fightiť deep. Ale fight už má učko. Už mám žiadne kokocinky. Dobre, poďme do piče. Hral to zabije. Dobre, dá sa drag. Dobre, to je big as fuck. OK, top lane tier je ďalší objektív. Mali by sme hrať s Ramblom na tope, s Narom na bote. Midlane, nejakom cez tým bez kartu sa asi môžeme ísť priamo na sidelane, ale že teraz, že ja sa poviem toho Shaka kámo. Ten typek, akože Shaku je hádam úsled čo, ne? Tady je nevý týmek hovnú. Akože majú Jinxku. Čo ja viem, kartu sme Rambazon za 500. Tu bude zaujímavé táto hra, ešte to není vyhráte ani zďaleka. Nechcem sa ukázať na tope. Moment prekvapenia je viac ako kanón momentálne na túto banku, ona to možno najintí tá banka. Že nemám kartu sa, takže musím dať bacha. Draven zbral mi dve solo, takže môže tu byť iba dvoch enemy. Mám fight debo, takže 2v2 pri nehoršom. Dobre, toto vision je wave a potom môžem preširovať po celnou rambu. Preko tu je. Dobre, v piči, kartu z ulti. Kurva. Kladá, že tam zobral Kartágo, ale nevadí, poďme spolu na top. 50 sekúnd drag, ale zobral by som tie rednocky už. Neviem čo robí Gnar, asi fetuje. Musím sa priznať, že tento kart je strašne dezorientovaný. Strašne dezorientovaný, úplne že mimo. No nič, musím toho malfighta nájsť. Dobre, malfight front. Malfight roli. Na šťastie. Actually. To neviem, či robím dobre. Neviem ako to vyšlo, ale to je to dibia koko, co to. Barona ideme. Ty koko, ako Barona asi nejdeme chalani. Duo Baron? Však ja po novom peči to už nejde. Tu karta si verí, kurva. Ja spravím takú vec, že bank plant. Že bank plant. A zoberieme ho. Nestíhajú ani koko. Dobre, dosť good. Top lane wave iba catchneme. Idem back. Idem na top. Drevo, som tu led na mid wave. Idem sa sadný kore. Máme gnar tipy, nemáme gnar tipy. Ani malfight by nemáme tipy, ne? To je blue buff asi pre mňa. No malfight už má nejaký ten armor. Tam už sa není nice. To už bude ťažšie zabíjať enemy. Môj drevo má collector. A tak máme kartu sa rambla. Leblanka je úplne useless. Leblanka je k hovnu. To není ani champ, to ani nemusím nič robiť kvôli. Iba Jinxka je problém a Shaco. A malfight trochu. Kurva. Kurva, som tiež dead, musím flashnúť. Čo ti vyčí tá Jinx? Problém je toto, že Jinxka má 3 itemy, ale stokrát väčší jak ten Draven. Počkaj, skúsim ho tak. Dobre, je dead. Dovidenia. To bolo hezký. A ďalšie objektívy je Baron, topside wardy. Dneska je trošku hlubšiu vision. OK, malfight intuje. Kurva, chcel som hexflashnúť, ale Nightsval mi zobral combat. OK, Shaco za nami, zobral waveu. To je kokot. Dobre, môžeme forcenú enemy team do toho, aby facecheckli a vám šetrím úplne že hoci koho. Kartu je 16 z ulti. Malfight nemá ulti, lebo je to totálny viebanec. Zalotil, aký bol nafetovaný, zase na párne. Dobre, Lulu prosím facecheckni. Lulu si support main, Master Tiri, ty to facecheckni, že ja to viem Lulu. Dokonca Jinx sa rozhodla to urobiť. To sa mi veľmi páčilo. To ešte je lepšie ako z Lulu. Ďakujem, že facecheckujete jak noobovia. Jediný problém je Shaco steal, takže musím si dať boha na Shaca. Ale Shaco to ani zera, že chce stealovať. Teraz všetci by sme mali resetnúť. Prosím, nenajintite, reset a ideme hrať lolko. Mid to bot. Kurva, dá to zase malfight flash na mid, je bacha, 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 malfight tu je, kuká. Malfight čumí. Plus 2 lanes. Go mid top. Dobre, mám pomatý, no. Gnar, fuck it. Mid top. Gnar, stay mid, please. Control top jungle, please. What are you doing, guys? Please play 2 lanes. So we can siege. Dobre, nejako siegeujeme. Neviem ako, ale malfight už kuká. Kukotko. Okej, okay, malfight je mimo. O kurva, what the fuck? Ja som dostal, aha, ja som dostal fear. Ja som kúkal, že čo sa nedeje nič. Okej, okay, tak to som zahral ako totálny bot. Ale nájde, tá hra je over už. To je Shaco. Nemôžem tu hookovať nikoľko, lebo to je 1500 miliónov.
Ale Jinxka je dead, takže nedostanem žiadne bombo kombo na hlavu. Nexus, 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 Nexus. Tak to bola veľmi komplikovaná hra. Tí menší v mojom týme boli, že Peter vyjebaný a Karol kokot. Ale neviem, vyhrali sme, takže chillax. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why, can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now I'm thinking I might have caught the June blues.